Chodź, ja fotka. Co to je? Strom. Może być, że to je utiehota. Je niekto doma? Haló? Ahojte priatelia, nachádzam sa aj na novej vsi, aktuálne v parku, kde som sa rozhodol natočiť kaštieľ, renesančný kaštieľ, ktorý má už svoju dávnu históriu. A priznám sa úprimne, v živote som tu nebol, v živote som to nevidel naživo, nebol som vnútri, netuším ako sa tam dostanem, uvidíme, poďte sa na to slovo prozrieť. Vyzerá to fakt zaujímavo. Pozrite sa na to. Ten strom vyzerá fakt nebezpečne. Dvere vyzerajú zamknuté. Všetky okna sú viac menej vybité, rozbité. Vyzerá to tu trochu aj nebezpečne. Ak sa mám priznať, sú tiež nejaké dvere zamknuté, je tam šrob. Priatelia, vyzerá to, by som povedal, že aj dosť strašidelne. Úprimne neviem, kadiaľ sa tam dostanem. To v takom väčšom parku. Park na mňa pôsobí dosť kľudne, dookola sú nejaké domčeky, kde bývajú ľudia. Ale kaštieľ vyzerá byť dosť v dezolátnom stave. Nebol som ešte vnútri, uvidíme. A keď sa tam dostanem, urobím nejaké zábery samozrejme. Ale vyzerá to aj celkom dosť nebezpečne, tak si budem musieť dávať bacha. Lebo dosť veľa okien je takých povybijaných, rozbitých, omietka opadaná. Strecha vyzerá byť tiež veľmi, veľmi poškodená, tak uvidíme. Ideme sa na to pozrieť. Myslím si, že som našiel otvor. Ideme sa na to pozrieť. Myslím si, že je to nejaké okno, kadiaľ by som sa mohol dostať. Vyzerá tu byť dosť odpadkov. Aktuálne som sa sem dostal, priateľe, cez jeden jediný otvor. Na zemi drevo. Všetky miestnosti vyzerajú byť vypratané, sú tu len ruiny, nič viac. Otvorené dvere, vykopnuté, zničené. Takisto. To vzadu, nakoľko to je všetko zakryté, tak to vyzerá byť dosť strašidelné. Úprimne, lebo toto je všetko také pozakrývané, tmavé. Von do areálu sa pôjdem potom pozrieť. Ale tak to nakúkneme aspoň. Ty kokso. Tam sú hodiny. Normálne na tej vežičke sú hodiny, priateľe. Čas sa zastavil presne okolo 11. Kto vie, ktorý rok. Vyzerá to dosť veľká budova.
Stará elektrická rozvodňa. Elektrické zariadenie, presne. Toto tiež vyzerá to byť, že to už je vybrakované. Stará aktovka. Ešte z roku pána. Z tohto miesta moje pocity sú také, že miestami sú tu dosť také, že tmavé miestnosti, čo je dosť také, že deprimujúce. Je tu úplne, že kľud. Úplne, že kľud, vôbec nič čo nepočul, len sem tam nejakých vtákov. A niektoré miestnosti sú úplne, že fajn. Teraz sa nachádzam v nejakej miestnosti, vyzerá to, ja neviem ani ako. To neviem ani popísať. Vyzerá nejaká... Vyzerá to sú nejaké vývody, jak na umývadlá. Nejaké veľké okno, jak jedáleň. To vyzerá byť fakt ako jedáleň, alebo nejaký sklad. Ešte bedničky. Malé okienko. Celé zrujnované. Ďalšia miestnosť, ktorá je tiež vyprataná. To sme videli cez okno, tuto ten bordel. To nejaké bedničky boli. Pozrite sa na tie lampy. To už budú nejaké roky. Čo to tu je? Pozrite sa. Nejaké ak... historické ornamenty. Neviem, či to je úprimne nejaký obklad. A kto vie, koľko to má rokov? Ono to vyzerá byť ešte, že to niekto lepil normálne. Toto je puklina a normálne sa to snažil niekto lepiť. Aj toto. Toto je zlepené tiež. Aktuálne sa nachádzam na vonkajšej terase, kde sú poukladané nejaké dvere. Vyzerajú to dosť staré. Školská lavica. Tak to školskú lavicu som aj ja ešte poznal na základnej škole. Trošku väčšia, to je dosť nižšia, ale tu ešte sú také pozostatky plastové z tej lavice spodnej pod stolom. Tu sú nejaké dvere. Tam by som asi nechcel byť zatvorený. Ty kokso. Ty prď. Shit. Ty kokso. Pozrite sa, to sú knihy. Knihy. Stolík. To je tuta podľa. Ale sú tu nejaké knihy. Máme ten krb, pozrite sa na to. Adolf Branaut. Straty a nálezy. Tu je toľko kníh starých. Arthur Haley. Kúpel. Bosko. Rybárov syn. Rybárov syn. Robert Kľava odpočíval. Vystúpenie hudobného výboru. Oslova. Oslobodenie obce. Rozhovor a
neviem, je to nečitateľné miestami, neviem to prečítať. Je to takým písmom, že neviem to prečítať. Celoročný plán školy, organizačné opatrenia. David Copperfield, Charles Dickens. Aktuálne sa nachádzam pri tom hlavnom vchode, ktorý bol zamknutý. Sú tu nejaké miestnosti. Hrozne ma tu strašia tie vtáci, to je ty kokso. Toto je ten hlavný vchod, len z opačnej strany. Som sa snažil otvárať. Tie tiely vyzerá dosť nebezpečne. Ako... Pozrite sa na to, jak veľa, kedy stávali tie tiely. Takýmto spôsobom. Úprimne, keby tu mám byť večer, priatelia, mám z toho už teraz veľmi zvláštny pocit, ako je to tu naozaj krásne, ten kašteľ bola, kedy musel naozaj žiariť, ale teraz to tu chátra. Chátra, cítiť tu hrozný kľud, hrozné napätie. Už je to tu len kašteľ tzv. Duchov. Miesta mi počujem rôzne zvuky. Je to... Už je neuveriteľné. Ideme ďalej. Na ten strop. Starý prívod elektriky ešte. Staré spínače. Svetlo. Možno keby na žiarovku, tak sa zasvieti. Priatelia, tak táto stolička už má nejaké tie roky. Vyzerá to byť kopu bordelu. Ale veľmi sa podobajú všetky miestnosti, či už stropom alebo tvarom. Tie okna sú naozaj miestami až veľmi malé. Niekde sa nájde viac okien, takže je to presvetlené. Sú nejaké plány. Taký výkres. Pozrite sa na to schodisko. Tak to vyzerá fakt nebezpečne. Pozrite sa na ten strop. Na tú jednu nohu, čo tam drží. Je tam stredový pilier, ale... Tak nebezpečné. Naozaj, toto je naozaj vstup na vlastné riziko. Pozrite sa na to zábradlie, to je zničené, schátrané. Priatelia, no neviem, čo toto presne znamená. Exurgo. Georgius de Nitra. Zerdaheli. No toto je na mňa moc. Temporibus. Hostegalo in patria Nitra. Pozrite sa na ten znak. Ten kríž. Mesiac, hviezda, luk, šípy, ruka. Jak nejaké víťazstvo. Na tú tvorbu. Takže toto bolo všetko ručne robené. S-P-E-S-M-E-A.
Ja vôbec netuším, čo to znamená. Tuto takisto. Matisse Cameravis, 1924. To mne boli. Alta Peto. Nachádzam sa na takom medziposchodí ako keby. A v medziposchodí som našiel ďalšie vecka. Ale pozrite sa na to. Schody dole. Drevené. Normálne drevo. Totálne zrujnované. A sami mi povedzte, či by ste tu chceli tráviť čas. Ideme pozrieť na prvé poschodie. Neviem, či to počujete, ale tá strecha fakt puká. To drevo. Normálne to puká. Fakt nebezpečné. Je tam, vyzerá to byť ako keby povala, ale tam sa absolútne neplánujem dostať. Lebo tamto fakt vyzerá byť nebezpečné. Pozrite sa na tie stropy. Ty kokso. Tam nechcem ani vstupovať. Je naozaj deprimujúce miesto, naozaj, veľmi. Keď sa tak zahľadím a pozriem z okna, chvíľku počúvam a pozerám sa, nechcel by som tu žiť. Sú staré miestnosti tiež nejaké, to vyzerajú už byť aké nejaké apartmány. Toreti! Tak do tejto miestnosti určite nejdem. Tam sú normálne sutiny tehal. Toto je otázka času, kedy sa celé zrúti. Aj tá podlaha, ako keby sa nejakým spôsobom prepadáva. Ako úprimne podľa osobného názoru môjho, keď vidím tu niektoré časti, tak tomuto by nepomohla už ani nejaká rekonštrukcia. Lebo toto je naozaj, že veľmi, veľmi nebezpečné. Toto neviem, čo je. Vyzerá to ako komín. Toto budú nejaké kachle. Ty kokso, no jasné. Komín. Takisto strop. Ďalšia miestnosť, ktorá vyzerá tiež veľmi nepríjemne. Toto sú miestnosti, ktoré sú aktuálne na zbúranie. Toto, ty vole, tak toto je ešte horšie. Ďalšia miestnosť dosť nebezpečného charakteru. Keď mám povedať pravdu, trochu riskujem. Pozrite sa na tú zárubňu znovu. Drevené, všetko hnilé, opadané. Ty kokso, to sa celé kýve. Úplne celé. Ešte dvere. Pozrite sa na ten trám. Pri mne sú tu nejaké stopy. Čiže niekto teda to prechádzal. Trošku to risknem. Táto miestnosť vyzerá byť relatívne, že strop ešte drží. Ale pozrite sa na tú zárubňu, aké to je zdevastované, zničené. Jak to všetko pôsobí. Padá. Tie tehly. Ten strop zateká. Toto je asi prvé okno, ktoré vidím, nie je rozbité. Koľko včiel? To čerta. Aha, toto je vyhliadková veža. Ale to je tá zadná časť, podľa toho tu vyzerá byť. Priatelia, aktuálne som sa fakt zlákol, lebo to okno sa začalo zatvárať a vyzerá, že to okno za chvíľu padne akurát tak.
No a táto miestnosť... Ty kokso, tak tá vyzerá byť fakt zničená celá. Celá miestnosť, celá strecha je prepadnutá úplne. Tam je to... To vyzerá byť, ako keby to bolo odpílené, ale... Aj vidíte, ten nosný pilier, alebo čo to je? Ten je normálne naklonený. Ešte jen tamto drevo vyzerá byť ako tak OK. Keď to je prehnité celé. Tak toto vyzerá zo spodu. Dole to vyzeralo ešte fakt dobre. Ale tuto hore to vyzerá byť naozaj, naozaj veľmi nebezpečné. Musím dať veľký pozor. Idem pred z tejto miestnosti. Normálne fascinujúce. Ešte tu sú nejaké drevené vzory. To vyzerá fakt pekne ten strop. Dosť zachovalo by som povedal. Ďalšia malá miestnosť. A vyzerá byť už v podstate v podobe, ako keby som bol dolu. Len vyzerá byť ružovo-biela. Úprimne môže to byť, že to bola nejaká ženská izba, nejaká dievčenská, kto vie. Tiež historické. Nejaké tvorby. Pripomína jak nejaký kvet. Nevyznám sa úprimne v tomto. Takisto môžete napísať do komentáru, o čo sa jedná. Priateľa, tak túto neodporúčam. Takisto sa moc zdržiavať. Ďalšia miestnosť s umývadlami. Čo to tu je? To sú nejaké náramky. Nejaké také starodávne. Čo to je? Šperky. Duch. Covského depotu. Toto neviem, či bolo okno alebo dvere. Ale vyzerá to byť, že to bolo okno. Taká nejaká prechodová miestnosť, priateľia. Keď si všimnete. Ale takisto tie tiehly sú tu veľmi zvláštne naukladané. Vyzerá to, že to je celá stavba taká. Čo tu je? Nejaká malá kúpeľňa. To vyzerá byť umývadlo. Vecko tu nevidím. Predpokladám ani nejaký otok v není, čo sa týka vecka. Priatelia, celú budovu, celý ten kaštieľ som obehol, či už z prvého poschodia alebo z prízemia. Úprimne do pivnici nemám moc náladu ísť, myslím si, že moc tam ani toho nenájdeme. Je tu ešte povala, ktorá je absolútne, absolútne neprístupná, ako vidíte nado mnou. Je to dosť nebezpečné. A ešte sa pozriem, či tu niečo nenájdem, ale aktuálne som to celé prešiel miestami. Naozaj deprimujúce miestnosti, dosť tmavé a odporúčam sa mi s veľkou opatrnosťou a určite, ak máte odvahu, môžete aj sami, ale keď nemusíte, tak sami nie. Ja som tu aktuálne sám, je to pomerne kľud, ticho, ale je to tu nebezpečné. Ak sa vám video páčilo, prosím, zdieľajte, sledujte ma ďalej a spolu budeme znovu objavovať ďalšie a ďalšie miesta.